Ahojte a dobrý deň. Toto je ďalší diel Košickej spojky, vášho obľúbeného podcastu o dianí v našom meste. Ja som Jana Ogurčáková. A ja som Tomáš Filo. A toto sú podľa nás najzaujímavejšie udalosti tohto týždňa. Tento týždeň bol celkom plný, mali sme krajské rokovanie zastupiteľstva, aj mestské zastupiteľstvo. Takže máme sa o čom baviť, Tomáš, tak to vyzerá na plodný týždeň. Áno, máme hneď dve správy z tohto rokovania. Poďme rovno na vec. Takže najzaujímavejším bodom mestského zastupiteľstva bolo parkovanie na sídlisku KVP. Je to mal to byť prvý projekt rezidentského parkovania, ale neuveríš, nebude od 1. marca rezidentské parkovanie na KVP. Nemal by to byť prvý, už sú nejaké spustené v Starom meste, ale prvý na sídlisku. Prvý sídliskový, samozrejme, tak som to myslela. Len pre poslucháčov. Áno, pre poslucháčov. Odložilo sa to o rok. Áno. Napriek tomu, že mesto do toho investovalo asi 400 000 eur, napriek tomu, že 3 000 ľudí prejavilo záujem o kúpu tej karty. Už si ju kúpilo? Áno, aj si ju kúpilo. Bola to zaujímavá diskusia. Trvala takých 5 hodín asi. Prišli tam aj obyvatelia z KVPčka. Boli to obyvatelia, ktorí boli proti rezidentskému parkovaniu. Prišlo ich všetkých? 1600? Nie, prišlo ich asi tak okolo 20 asi, predpokladám. Boli takí naozaj aktívni, vystupovali viacerí z nich, hovorili argumenty, prečo to nie je dobrý nápad a nakoniec sa to naozaj oddialilo o 1 rok, čo zase kritizuje vedenie mestskej časti ako nie je dobré manažerské rozhodnutie, ktoré znova bude stáť niečo, lebo tie značky sú tam už osadené, nejaké čiary sa tam naťahali. Neviem, či to bolo úplne dobré minútych tých 400 000 eur ako príprava na tento systém. Ja by som asi iba zopakoval to, čo sme asi hovorili aj minulé, ale mám na teba jednu otázku. Ale najprv by som povedal, že mi príde zvláštne, že keď takto už niekoľko rokov postupne zavádzame rezidentské parkovanie, tak ja viem ako človek, ktorý býva v Starom meste, že sa to takmer nekontroluje. Máme jedno vozidlo, ktoré to kontroluje. Čiže šanca, že dostaneš pokutu je malá. Aj v mojom okolí parkujú ľudia, napríklad študenti z stredných škôl, ktorí tam prídu autom ráno a zaparkujú na rezidentskom státe a nikomu to veľmi nevadí. Čo je také zvláštne. Čiže nefunguje nám verejná doprava, ktorá je nevyhnutná preto, aby si, keď chceš od tých ľudí duplom na satelitnom sídlisku, akým je KVPčko, aby si vo výsledku rozmysleli to druhé alebo tretie auto, ktoré vlastnia, tak potom im potrebuješ dať tú alternatívu, čo je time HDčka. My s ňou máme obrovský problém. Tak toto mi príde zvláštne, že tak dlho to riešime. Nie je to 1 rok, nie je to ani akoby, že zo pár mesiacov, nie je to téma, ktorá prišla teraz. A žiadne z tých oporných bodov sme nejakým spôsobom nedoriešili v tomto meste. To mi príde ako naozaj zaujímavé, ale mám takú otázku na teba, že čo si myslíš, prečo starosta Vorinca rozhodol zavádzať parkovaciu politiku ešte k tomu na sídlisku, čo je veľmi kontroverzná téma vždy pred voľbami. Presne ako hovoríš, badám to aj ja, že niekedy obľúbený starosta išiel do tej kontroverznej témy a tej kandidatúre aktuálne na primátora si tým zrejme nepomohol, ale konzistentne hovorí o tom, že je nutné regulovať to parkovanie na sídlisku KVP, kde je naozaj veľký problém s autami. A aj teraz áno, ale aj teraz napríklad na tomto zastupiteľstve hovoril aj o tom, že predsa s týmto programom išiel do volieb a s týmto programom vyhral tie voľby starostu, že má pomerne silný mandát a iba náplňa to, čo voličom sľúbil, čo je celkom pochopiteľné. Čiže áno, vyčítajú mu to a vidím aj na sociálnych sieťach tú nevoľu a tú kritiku a naozaj určite si politicky nepomohol, ale tvrdí teda, že je nutné to regulovať, lebo stáva sa, že nemajú obyvatelia kde zaparkovať. Rád by som akože videl tie pochody, lebo mne to nepríde také, že politik by takúto vec zavádzal v takomto citlivom období bez nejakého akoby, že plánu, alebo neviem, možno iba konšpirujem, ale príde mi to také zvláštne. Tak oni tam hovorili o tom, že mestská časť má svoju takúže kvapku, to je taký nejaký miestny informačné noviny, že tam to vždy pravidelne avizujú, že to
kontinuálne komunikovali s obyvateľmi, lenže naozaj tá ako keby kritická menšina, ktorá prišla, tak dáva ako keby mu spätnú väzbu, že to nie je dobrý nápad, že to poďme odložiť, že nerobme to. To sa deje vždy. To sa deje vždy, samozrejme. Čiže výsledkom je aj tak ešte, že sa majú, teda oni žiadali, aby sa budovali nejaké ďalšie parkovacie miesta a on tam na tej Myslím, že 1000. Áno, a on tam hovoril, že aj keď sa postavia ďalšie parkovacie miesta, tak pribudnú ďalšie auta, pretože tie sú úplne lacné. Každý si môže kúpiť auto a do nekonečna sa predsa nedajú nafúkovať tie kapacity parkovacie. Áno, a tie autá zase niekde pôjdu. Áno, a pri takom objeme je to iba možnosť parkovacieho domu, ktorý ale tam mesto vôbec neprojektuje, ani sa neplánuje. Čiže je to taká zarezaná situácia. Myslím, že tam aj vychádzajú tie náklady v rozmedzi 17 až 20 tisíc eur na jedno parkovacie miesto. Takže to je pomerne veľká investícia z verejných peňazí do takéhoto projektu. Mne sa páčila taká tá otázka, že čo teraz s tými značkami, ktoré osadili, že či spília. Či ich na ten rok spília, alebo ich iba... Potom ich prekryjú nejakým igelitom, ktorý bude za chvíľočku všade. To sa bude určite páčiť urbanistom však, také prekryté dopravné značky. No bude to všade v kríkoch, potom tak o mesiac alebo o 2 a bude to zaujímavé. Zberači myslíš, že sú neviem, na tak svoje? Uvidíme, vedieť, môžu demontovať, stĺpy tam môžu ostať a tie tabulky zložia, ono to je na také objímke. A tie naťahané parkovacie čiary vydržia rok však? Ale tak tie už dnes asi platia, oni majú svoju funkciu stále, takže to asi nebude problém. Takže možno o rok. Myslíš, že k tomu príde? Možno to bude závisieť asi aj od toho, kto sa stane primátorom. Vzhľadom na to, že to mesto to parkovanie postupne spúšťa, to robí veľmi nedobrým spôsobom a chceme si takýmto spôsobom podkopáva nohy, pretože vlastne nemá jediný dobrý príklad. Vieš, keď niečo zavádzaš, tak chceš ukázať, samozrejme na začiatku to má chyby, ľudia tomu nedôverujú, navyše musia zaplatiť, čiže sú proti tomu. A keď máme takéto príklady z Bratislavy, keď bývate, v Ružinove, tak vidíš, že ti to uvoľňovalo parkovacie miesta pri tebe, že odrazu vieš zaparkovať rozumnejšie pred domom, že keď každý druhý sused nemá 2 autá, tak odrazu je tá kapacita toho parkovania väčšia, čiže cítiš po nejakom roku nejaké benefity z toho a vieš tú pozitívnu skúsenosť preniesť ďalej, ale v Košiciach z toho máme iba zmiešané pocity a teraz mám pocit, že je to ešte zmiešanejšie a tým pádom si aj tie politické akoby nohy podkopávaš, alebo piluješ pod sebou konárov, lebo tieto výzvy budú čakať akúkoľvek politickú reprezentáciu. Ale vieš, samotné to rezidentské parkovanie schválili mestskí poslanci, ktorí vlastne sami teraz schválili jeho odlúženie. No veď, áno, to je tá zmiešanina. Za mňa. Je to zvláštne. Je to zvláštne. Ale posunuli sme sa v inej téme, aby sme mohli plynulo prejsť. Áno, ďalšou témou boli balíkomaty. Balíkomaty, tak konečne dostávajú aké také pravidlá, aj keď v skúšobnej ako keby verzii. Povedz nám o tom viac, ty si to sledoval. No, schváľujú všeobecne záväzné nariadenie mesta, čo by mala byť teda aj výhoda oproti iným mestám, napríklad Bratislava, kde to je skôr doporučenie, alebo nejaký manuál doporučujúci, ako osadzovať tieto balíkomaty, tak my by sme mali mať teda to všeobecne záväzné nariadenie, ktoré bude upravovať, kde a ako majú byť osadené tieto balíkomaty. Má to nejakú históriu, kde poslanec Špark privzal architektov Marušovcov, ktorí vytvorili nejaký základný rámec práve pre vlastne toto osadzanie balíkomatov. A v tom návrhu nepoznáme jeho finálnu podobu, pretože to, čo teraz schválili, nezverejnilo k dátumu nahrávania mesto. Dneska je štvrtok 26.2. Ale poznáme aspoň nejaké východiská k tomuto návrhu? Áno, poznáme východiská, ktoré zverejňujú ešte 6. februára. A tam sa napríklad uvádza, že ten balíkomat nesmie byť ďalej ako 5 metrov od prístupovej cesty, čiže nemôže byť iba niekde tak na chodníku, nemôže byť umiestnený na chodníku, nie na verejnom, a nemôže byť na verejnej zelení, nemôže zavádzať chodcom, rovnako nemôže byť umiestnený na nehnuteľnostiach vo vlastníctve mesta, pokiaľ s tým mestom nesúhlasilo. A tiež tam je povinnosť, ktorá uvidíme, ako to dopadne, ale kde v lehote do 30. apríla 2031 majú vlastne majiteľia
alebo vlastníci týchto balíkomatov, ktorí ich umiestnili na zlé miesto alebo nevyhovujúce miesto podľa týchto pravidel, tak ich majú povinnosť premiestniť. A to sa týka aj tých, ktoré sú umiestnené tak samostatne? Že nemali by stať ako solitéri vo verejnom priestranstve? Toto je tiež jedna z tých nových podmienok, že pokiaľ ich má byť viac na jednom mieste, tak by mali byť zoskupené v nejakom rozumnom množstve, alebo teda rozumne usporiadané na jednom mieste. A tých balíkomatov vlastne stále pribúda. Nemohlo by sa urobiť nejaké mestečko s takýmito balíkmi? To musí byť v každej mestskej časti niekoľko? Že by sa to tak koncentrovalo, si to tak predstavujem. Kúpilo by sa veľký pozemok a tam by sa urobili pri tom, že to koncentrované už je a vieme, že tam keď ideš, tak už ich tam pribudlo toľko, za paketa, nejaké kvety tam sú a neviem čo všetko, že už sa máš tam problém niekedy vytočiť, keď ideš po ten balík. Mm-hmm. Ale neviem, tak podľa mňa tam je základná výhoda tá, že ich máš na rôznych miestach, kde sa pohybuje akoby že najviac ľudí a tým pádom sú pre nich najviac dostupné, čiže vytvárať asi nejaké veľké zhlukovacie plochy by nebolo dobré a asi ani bezpečné. Ale aj tak je to posun asi, nie? No tak sú to aspoň nejaké základné pravidlá pre ich umiestňovanie. Ja som pri tejto diskusii o tejto regulácii zachytila taký názor, že nie je to ako keby právne dobre naformulované a že predpokladajú niektorí poslanci, že napadne to prokurátor toto znenie tohto nariadenia a že to je vlastne ako keby taký pokus nie dobre naformulovaný, tak neviem, možno aj toto nás čaká, že naozaj je to iba na nejakú dobu. Ale či to bude právne záväzné, si myslím, že ešte dnes úplne nevieme povedať. Tak je to VZN, takže to právne záväzné bude. Všeobecne záväzné nariadenie má právnu. Áno, ale oni predpokladali, že to VZN-ko napadne prokurátor. No, tak potom sa upraví. Áno, to je to možné. Nie je problém. Čiže bude poriadok vo verejnom priestore? Čo ešte odstraníme? Ale hovorím, že podľa mňa by k tomu mohli doplniť, neviem, či bude alebo nebude, lebo ešte to nie je vonku, ale mohli by k tomu doplniť aj nejaký manuál, ktorý bude mať ten odporúčací charakter, lebo tam podľa mňa potom vieš aj argumentovať, že pokiaľ to niekto robí príliš na divoko a bude mať na to právo, lebo to robí na súkromnom pozemku, tak ja som mu vieš niečo doporučiť, ako by to, alebo iným, ako by to urobiť mohli, že toto je zlé, toto vám môže generovať nejaké problémy, aj pre vás, aj pre nás všetkých bude lepšie, keď to urobíte podľa nejakých pravidiel, ktoré vám síce nevieme nanútiť, ale vieme vám doporučiť a môžu byť obojstranne výhodné. A myslím si, že na túto akoby soft vrstvu naše mesto dosť rezignuje veľmi často. Že väčšinou sa uspokojí iba s niečím, čo vie nariadiť a už nejakou takou akoby, že drobnejšou prácou, komunikáciou a odporúčaniami a nejakými manuálmi, tak tam už ako veľmi aktívne nie je. A myslíš si, že to bude nasledovať nejaká regulácia aj čo sa týka zdieľaných bicyklov a kolobežiek a podobnými vecami? Tak to mnohé mestá robia. Ale nie, ešte nie. Aj keď hlavný architekt už v minulosti hovoril, že mali by sme je najvyšší čas to regulovať. Teraz je ešte zima, ešte nie sú všetky tieto dopravné prostriedky v uliciach, ale čo skoro budú znova pohádzané po chodníkoch ako najväčšia bariéra. Ale vieš, mňa aj celkom zaskočilo, že asi si všimla, že Antiku robil také tie nabíjacie miesta na bicykle a kolobežky, čo je podľa mňa samo o sebe dobrý nápad. Ale prekvapuje ma vlastne ten návrh, lebo on má takú akoby, že záťažovú plošinu, ktorá zároveň stabilizuje ten stánok a zároveň je to plocha. A ona je veľmi, veľmi často bariéra. Ona je častokrát umiestnená napríklad na asfalte, ktorý je akože chodník a ty tam máš vlastne niečo, čo vystupuje 4-5 cm do výšky a je to proste bariéra, ktorá tam pribudla a myslím si, že toto sú opäť nejaké veci, ktoré že na jednej strane máš fajn iniciatívu, ale bolo by fajn to koordinovať, navrhnúť nejaký postup, že takto to robme, takto to nerobme, lebo to vytvára nejaké problémy. Duplom, ak je to osadzané a v tomto prípade na pozemkoch a majetku a mesta. Mm-hmm. Čiže toto sú opäť veci, ktoré nechcem, aby to vyznelo zle voči Antiku, lebo on urobil fajn veci, ale mesto by mohlo pristúpiť k tomu, že dobre, toto je super, ale poďme odstrániť nejaké problémy, ktoré tu vidíme a poďme sa na niečo dohodnúť, poďme o tom komunikovať, ako to urobiť lepšie. A toto mi tam dosť chýba. Nemusíme hneď všetko zakazovať, poďme sa aj rozprávať o tom, ako to urobiť lepšie. Poďme aj toto odregulovať. No vidíš, ale podľa mňa nie vždy musíš
urobiť milión regulácií podľa mňa veľakrát pomôže komunikácia o tých veciach. Vieš. Dúfam s pomerne veľkým partnerom, ktorý je to stále, a to je Antik, veď myslím, že Antik má schopnejšiu aplikáciu na PMHDčku a zároveň bicykle ako naše mesto, ktorému poskytlo dáta. Takže... Antik je pre mimo košických poslucháčov označovaný ako košický Apple. Takže na severe je Silicon Valley, hej? Áno. Hneď za študentskou. Tak našou ďalšou témou a vôbec neveselou je teda 4. výročie ostrej vojny na Ukrajine. V utorok sme si pripomenuli mnohými akciami, ktoré boli v centre mesta. Aj v širšom boli aj študentské iniciatívy, aj verejnosť sa zišla aj pri kontroverznom pamätníku. Ako si ty spomínaš na to obdobie pre 4 rokov, keď si sa dozvedel o tej vojne? Zaspomínajme si. Ja som tú vojnu očakával. Tedy boli také akože názory, či sa to stane alebo nestane, čo robí 200,000 vojakov na hranici a podobne. Tak ja som si myslel, že to proste bude vojna, ale nemyslel som si, že bude taká veľká, a preto keď som sa ráno zobudil a z okolností som sa zobudil skoro a videl som tú mapku, kde všade sú hlásené útoky, tak som z toho bol šokovaný. Myslel som si, že tá vojna bude teda na územia, kde už tedy boli tzv. Zelení mužíci. Alebo ruskí dovolenkári, teda na Kryme, na Donbase a podobne. A myslel som si, že tá vojna bude akoby zo zlého pohľadu racionálna, z toho akoby ruského, že pôjde po územiach, ktoré už má nejako obsadené a ktoré budú možno ľahšie dobiteľné než celá krajina. Takže to som nečakal, a napriek tomu teda, že som tú vojnu čakal, nemyslel som si, že bude v takomto rozsahu, a bol som z toho šokovaný. A poviem aj úprimne, že keď som videl tie prvé fotky, tak som mal slzy nielen na krajičku. Ja si tiež pamätám ten začiatok, ja som na rozdiel od teba ju nečakala. O to som bola prekvapenejšia, ale ja si pamätám z tých začiatkov tej vojny to, ako Košice sa menili. Neviem, či si to aj ty pamätáš, prichádzali ľudia autami, vlakmi, teraz keď o tom hovorím, mám zimomriavky na železničnú stanicu, kde boli koordinátori, ktorí ich ako keby snažili sa usmerňovať čo ďalej, niektorí pokračovali ďalej, niektorí tu ostávali. Ak dnes som sa pýtala na čísla Ukrajincov, koľko je ich v Košiciach, tak okolo 10 až 12 tisíc Ukrajincov žije dnes v meste. Čiže úplne to zmenilo aj trošku ten charakter mesta. Mnohých Ukrajincov stretávame. Na začiatku to bola obrovská vlna solidarity. Ja si pamätám, keď Staré mesto zriadilo niečo ako humanitárny sklad, kam sme všetci nosili oblečenie, obuv, potraviny. Potom som tam bola sa rozprávať s tými Ukrajincami. Častokrát to vlastne boli ženy s deťmi, naozaj malými. Všetci nechali svojich príbuzných, teda mužských príbuzných na fronte. Bolo to veľmi, veľmi silné. Ale myslím si, že časom ak to tak nielen z mojej bubliny, ale skôr zo sociálnych sietí alebo z verejnosti badám, že nie sme už možno takí solidárni, ako sme boli na začiatku. Všímam si, že niektorým ľuďom ako keby prekáža ukrajinčina, alebo prekáža, keď je pokladníkom napríklad žena z Ukrajiny, alebo všímaš si aj ty také ako keby také malé diskrepancie? Tak ono to býva, ako asi to nie je prekvapivé, že vlastne stále to tak je, že najprv príde veľké vzopätie a potom príde vyčerpanie. A myslím, že teraz bol aj taký ten prieskum, ktorý bol veľmi fajn, lebo podľa mňa myslím, že ho priniesol denník N, už si nepamätám, ktorá spoločnosť ho robila preňho. Že teda, myslím, že tam bolo číslo, že 80% Slovákov sa bojí vojny. A podľa mňa je to veľmi dôležité, lebo toto si veľmi málo hovoríme. Tú vojnu akože spomíname na Ukrajine, ale bavíme sa o tom, že čo by bolo keby, ale veľmi málo sa bavíme o tom, že podľa mňa sa v nejakej miere dotýka aj nás a že množstvo Slovákov sa, a nielen Slovákov, všetkých ľudí v tomto regióne minimálne sa aj bojí, ale nehovorí o tom, ale má strach, a myslím, že tá kombinácia
času, trvá to dlho, bude začal 4. rok, to je, pokiaľ bude trvať celý budúci rok tá vojna, tak sa bavíme o dĺžke obdobia, ako bola prvá alebo druhá svetová vojna napríklad. Čiže už je to naozaj pomerne dlhý čas, tá únava je prirodzená a zároveň tu prichádza ten strach, že my sme v určitom napätí, máme v regióne susednej krajine vojnu, a tú vojnu vedie veľká krajina, ktorá má imperiálne záujmy a netají sa nimi a neberie nás za veľmi relevantných, povedzme si úprimne, ani tu na tomto území, čiže prirodzene to v ľuďoch zbudzuje podľa mňa strach a tým pádom aj zvyšujúci sa odpor. Ale ja si napríklad všímam, že často, keď sedím v kaviarni, tak tí ľudia, ktorí sem prídu, či už sú to ženy, deti, ale aj muži, tak si veľmi aktívne hľadajú prácu a veľmi často sa snažia, určite sú aj negatívne nejaké prípady alebo výnimky, ale väčšinou sa veľmi aktívne snažia zaradiť do nejakého spoločenského koloritu alebo života tu na. A myslím si, že ešte na pomery Slovákov, my tu nemáme veľmi akoby veľa menšín, okrem rómskej a maďarskej a na Slovensku, tak vzhľadom na našu homogénnosť nie sme ešte akože ja by som čakal, že to bude aj horšie. Ja nemám veľké očakávania v tomto smere. Ale vieš, ako Košice boli vždy také multinárodnostné mesto. No, to sa zmenilo v 60. rokoch, definitívne. A dneska žije v Košiciach, myslím, že viac ako 90%, 95% Slovákov. Čo nikdy v histórii tohto mesta takýto podiel jednej národnosti nebol. A keď si hovoril o tom strachu z vojny, tak ty ju považuješ za reálnu, túto hrozbu? Určite áno. To neviem, že sa to stane, ale nereálne to určite není. Tak teraz sa už chystajú aj také príručky, ako sa pripraviť, nie? Tak ako niektoré iné krajiny sa pripravujú nejako mentálne na to, že môže sa čokoľvek stať, tak aj my sa budeme už, mali by sme sa takto pripravovať? No myslím si, že my sme v tomto smere hrozne omeškali, lebo tak tieto príručky sú už pomerne vec, ktorá začala vznikať hneď po tej vojne. Máme to 4 roky a boli aj predtým, ale ako začali sa revidovať a riešiť. Takže podľa mňa tu akoby meškáme ako so všetkým, ale máme skvelú vládu, v ktorej asi úplne veríme, že to v prípade krízy... Áno, preto sa na tento manuál zbierajú ľudia na Donio. Ja si myslím, že kukurica nás zachráni. Určite. Tam bude nejaká taká, vieš... Podľa mňa tam bude taký nápis, že don't panic. Áno, tam bude protizdušná obrana pre celú krajinu, vieš, hore. Áno. Tak poďme si ešte povedať, že bolo to teda výročie vojny a pri tom kontroverznom pamätníku na námestí Osloboditeľov sa teda, tak ako aj minulý rok, stretla aj ukrajinská menšina, aj teda ľudia na podporu tejto menšiny. A obalili kosaky a kladiva, ktoré tam sú, aj taký nápis Slava ruským zbraniam, obalili takými žltomodrými ako keby papiermi alebo takým niečím. A zasahovala tam polícia. Bolo vidno, že nie jedna posádka tam bola. Tak takéto je zvláštne, nie? A bol tam aj pán alkoholik, a.k.a. poslanec mesta. Nebudem ho spomínať radšej. Nie, bolo vtedy mestské zastupiteľstvo. Podľa mňa tam vtedy poslanci neboli. Ja som čítal, že tam bol, že sa sťažoval na... Môže byť, sťažovali sa viacerí, ktorí nedajú dopustiť na tento pamätník, že naozaj dochádza k jeho ničeniu. Preto keď nevieme, či tam bol, tak povedzme, že vyjadroval sa k tejto téme. Áno, aj počas toho, ako prebiehalo zastupiteľstvo, tak sa upozorňovalo na to, že pozor, čo sa teraz deje, že sú tam nejaké ukrajinské farby. Taká shoda okolností, že tie ukrajinské farby sú aj farbami Košíc. No ale zároveň boli súčasťou Červenej armády, ktorej ten pamätník slúži. Tak bolo to zaujímavé, bol tam teda stret organizátorov a stret polície. Nakoniec tie ozdoby museli odísť preč z pamätníka a ostali tam tie staré dobré kosaky a kladiva. Áno, no tak aspoň to bolo na nejakú časť, na nejaký čas, nejaký manifest, ktorý tam urobili. Stále si myslím, že aspoň niečo. Ale rovnako máme na staničnom námestí maketu dronu Šahid, ktorý je tam teda v životnej veľkosti. Áno, v takej jednej, presne, aby sme boli presne alebo korektní. Tak aby sme si vedeli predstaviť, ako či by sa zmestil do obývačky, nie?
No aby sme reálne videli to, čo zabíja dennodenne ľudí na Ukrajine. Takže ľudia, ktorí sú zvedaví, sa na to môžu prísť pozrieť. Áno. Myslím, že je to vlastne rovnaká akcia, ako bola minulý rok, kedy vlastne tiež nadácia otvorenej spoločnosti prezentovala v rôznych slovenských mestách tú sanitku Oksana, ktorá bola zbombardovaná dronom. Chce sa mi dodať ešte k tejto téme, že je pekné, že stále časť verejnosti považuje za dôležité vyjadriť tú solidaritu s Ukrajincami. Takisto ako niekoľko dní predtým vyjadrilo niekoľko sto ľudí aj solidaritu pri výročí smrti Jana Kuciaka, Martiny Kušnírovej. Tie počty sa vlastne stále znižujú, ale stále sú tu ľudia, pre ktorých sú niektoré zásadné momenty a niektoré zásadné hodnoty dôležité. A to je stále ešte fajn, nie? No a nie sú to také malé počty. Myslím si, že sa tak akože nejako znižujú, ale ja si myslím, že stále je pekné to, že tí ľudia si niečo myslia, ale že vlastne vedia výjsť von a niečo manifestovať. To je dôležitejšia vec, ako sa nám zdá. Teraz samozrejme máme pocit nejakých možno nehybnosti, frustrácie alebo niečoho, ale ja si myslím, že to Slovensko na tom nie je tak zlé, ako sa nám zdá. A to ja pritom nie som veľký optimista v tomto ešte smere. ani medailu sme nevyhrali. Ani medailu, tak možno na budúce. Možno o 4 roky. Tak poďme na nejaký dobrý tip po tejto ťaživej téme. Určite si niečo milé pripravil. Ja mám dve dobré správy. Perfektne, to Prvá správa potrebujeme. poteší aj motoristov, aj chodcov. A to je okružná križovatka na Kostolianskej ulici. A podľa mňa je to veľmi dobrá správa, pretože ten úsek je, myslím si, že pre každého účastníka, ktorý tam je, absolútne krízová. Tá križovatka alebo situácie, ktoré tam vznikajú. A takže som rád, že sa konečne... To je taká križovatka, o ktorej sa roky sa hovorí, že už by sa mala urobiť, ale stále bol problém s pozemkami a s vysporiadaním, čiže... Ja myslím, že v celej tej oblasti vrátane Aničky je tých problémov veľa s pozemkami. A vlastne tie stavebné práce sa majú začať v marci. Okrem kruhovej križovatky tam vzniknú aj chodníky alebo doplnenie chodníkov. Som zvedavý, že v akom rozsahu, lebo mimochodom celá Kostolianská cesta má problém s tým, že k tým obytným domom tam nie sú chodníky, ale sú tam zástavky, čo je pomerne vtipná kombinácia. Pribudú nejaké priechody prechodcov, ostrovčeky, nejaké bezpečnostné prvky, zeleň na tom alebo nejaká výsadba na tom kruhovom objazde, čiže toto je podľa mňa fajn správa. Toto je fajn správa pre všetkých, áno. Uvidíme ako to dopadne, ako to bude zrealizované. Pôjdeme sa tam pozrieť. A moja druhá dobrá správa je skôr tip. A je to tip na podcast Dejiny, ktoré teda vydala týždenník SME, alebo tá SME, vydavateľstvo SME. To poznám, to je ináč dobrý. Áno, myslím, že by si ho mal poznať. Dobrý portál. No a ide o 12-dielny seriál, ktorý oni vychádzajú teda každý týždeň, podcast Dejiny, ale do svojho pravidelného podcastového týždenníka zaradili 12-dielny seriál, ktorý pôjde teda celý rok. Každý mesiac pribudne jedna časť, ktorá bude venovaná osobnosti výtvarného umenia Slovenska. A je to veľmi dobrá správa preto, lebo už sú vonku dve časti, odporúčam si ich pozrieť. Jedna je o Petrovi Michalovi Bohuňovi, druhá je o Dominikovi Skuteckým. A je veľmi fajn preto, lebo to je podľa mňa najlepší spôsob, ako prezentovať tie dejiny, lebo takto je to naozaj obrazotvorné, nielen preto, že išlo maliarov, ale aj preto, že vlastne cez nich a cez to vysvetlenie, v akej spoločnosti, v akej dobe pôsobili, sa dozvieš veľmi veľa o dejinách. Že nie je to proste nejaké memorovanie mien a rokov, ktoré ľudia zabudnú 2 sekundy potom, ako to počuli, ale je to veľakrát tým, že rozprávajú o ich živote, o prostredí, na ktoré reagovali, v ktorom pôsobili, tak vlastne rozoberajú to, čo sa v tom čase dialo a tým pádom veľmi dobre a veľmi živo prezentujú vlastne dejiny, ktoré sa vtedy diali. Čiže podľa mňa je to skvelý koncept, to dobre sa počúva a mohlo by byť blízke aj ľuďom, ktorých inak nezaujíma história. Odporúčame. Ja mám tiež jednu milú vec, na ktorú som si spomenula počas tvojho rozprávania, a to je, že sme videli veľmi pekný koncert košickej kapely Kolovrat, ktorý mali v Artfore v Košiciach, a tam sa mi iba chce podotknúť, že naozaj, ak je kulisou
koncertu Knihkupectvo a za kapelou je nočný výklad, ktorý ponúka tie priehľady prechádzajúcich ľudí, ktorí sa pristavia, občas sa zahľadia. Je to naozaj čarovné. Mne sa tam páčil taký moment, keď kapela hrala a prechádzala okolo nejaká žena na bicykli a otvorila ústa a chytala vločky. To bolo ako naozaj krásny moment pre mňa. Ale rovnako ako celý koncert. Videla som tam aj teba. Áno, bol som tam tiež. a úplne súhlasím. Myslím si, že počúvať tú kapelu, ktorú považujem za takú esenciu Košíc a zároveň sa dívať na Košickú ulicu, ako na nej prebieha večerný život, tak mňa bavilo, keď vlastne zatváralo bistro, azijské bistro, ktoré na opačnej strane ulice a vlastne vynášali vonku nejaké veci, aj vrecia s odpadom a podobne, tak počúvať hudbu a zároveň vnímať ten prirodzený život na tej ulici je naozaj super kombinácia. Bolo to pekné. Bolo to super. Ale neostaneme dlžní našim poslucháčom ani našu obľúbenú rubriku Zabíjačka týždňa. Daj nejakého zabíjaka. Ja som si pripravila zabíjaka. Alebo zabíjačku. Zabíjačka nebude, to bude iba taká všeobecná zabíjačka. A to taká milá správa, alebo taká mierne zaujímavá, že musí známy aktivista, a.k.a. výtvarník Peter Kalmus, zaplatiť a ospravedlniť sa Marcelovi Dekanovskému. To sú obidve také známe košické postavičky. Pán Dekanovský je režisér, bol aj šéf televízie niekedy. No a on zažaloval Petra Kalmusa za to, že o ňom povedal, že je eštebák. A preto sa vlastne v roku 2019 nehrala na výročie Nežnej revolúcie a jeho hra. No a on ho neskôr, ako mnoho iných ľudí, zažaloval a namietal, že teda on bol neoprávnene vedený ako agent EŠTB. Súd mu aj dal za pravdu, čiže bol aj je oficiálne očistený od spolupráce s EŠTB, ale Peter Kalmus si o tom myslel svoje a hovorí, že súd vychádzal z vyprázdneného spisu a tak ďalej. To sú také nuancy, ktoré tu úplne nemáme asi priestor rozoberať, ale každopádne Peter Kalmus prehral a bude musieť zaplatiť, aj sa ospravedlniť a všimla som si, že teda už sa mu na tú pokutu a tie súdne trovy zbierajú aj ľudia kade-tade po Facebookoch a po zbierkach, teda, aby to platil. A je to vysoká pokuta? No nie je to Peter Kalmus je výtvarník, asi nemá. Áno. On je už vlastne aj dôchodca, nemá veľký budget, myslím, že presne preto sa mu zbierajú ľudia. Dekanovský požadoval 10 000, ale súd mu nevyhovel, čiže uložil iba zaplatiť náklady na právnikov. Čiže bude záležať od toho, ako vyčísli Marcel Dekanovský náklady na svojich právnikov. Ale právnici nechcú veľa. Ja mám práve že informácie, že celkom dobre sa podarilo zatiaľ vyzbierať, ale určite, ak by niekto chcel prispieť, tak si nájde si, kde sa to dá urobiť. Ale je to taká milá lokálna kauzička, lebo naozaj na základe aj ich sporu stiahlo Národné divadlo, predtým Košické divadlo štátne, hru a nahradilo ju listom Václava Havla. To bolo také zaujímavé. Tak toto je podľa mňa taká zabíjačka týždňa, keď Kalmus tvrdí, že ho odsúdili za pravdu. Tak držme Petrovi Kalmusovi prsty. Palce. Áno. Aj všetkým neeštebakom palce. Hlavne neeštebaku. Tak dobre, Tomáš, myslím si, že máme všetko na dnes. Bol to výživné. Je to tak? Ďakujeme veľmi pekne za každé vypočutie, za každý komentár, ktorý nám píšete, za každý mail, ktorý nám píšete. Naozaj si vašu podporu vážime. A nezabudnite, že nás nájdete na všetkých podcastových platformách a pokiaľ náhodou na nejaký nie, tak nám dajte vedieť. A ja by som netradične aj natízovala, že pripravujeme pre ďalšie vydanie veľmi špeciálnu časť, ktorá bude mať aj špeciálny formát, a to rozhovor s veľmi zaujímavým človekom na veľmi zaujímavú tému, možno o týždeň viac. Áno, takže neprezradíme. Neprezradíme. Dobre, ja som sa ináč usmial, a to poviem aj našim poslucháčom, lebo som si práve uvedomil, že keď prehovárame k vám,
tak sa pozeráme na mikrofón. Čo je trošku bizarné, ale teraz som si všimol, že to robíme obidvaja. Áno. Tak ďakujeme ešte raz za vypočutie a dovidenia možno o týždeň snáď. Je to tak?